Jeho talent sa prejavil už počas štúdia na Vysokej škole muzických umení, keď získal cenu za réžiu na festivale študentských divadiel v Erlangene a jeho ďalšia hra Kráľ Ubu už reprezentovala vo Francúzsku. V hlavnej redakcii literárno-dramatických programov Československej televízie spustil réžiou seriálu Straty a nálezy či triptychom Americká tragédia novú vlnu televíznej tvorby. Psychologickou drámou Kára plná bolesti a ocenenou Južnou poštou strhol na seba pozornosť aj po prechode do filmového štúdia na Kolibe. Dodnes pôsobí ako pedagóg a je členom Filmovej a televíznej akadémie. Ja som na tejto škole prežil naozaj strašne veľa rokov. To znamená, že sprevádzala ma od mojich študentských rokov, od mojich 18 rokov, čo je teda pred 52 rokmi, čo je už hodne, a vlastne až dodnes. Čiže už okolo 50 rokov som vlastne na tejto škole. Ja som už len skončil školu a buď to preto, že som sledoval tú svoju matku, alebo ja neviem čo, alebo nejaké gény sa nezaprú, tak jednoducho som mal sklon k tomu, že na tej škole som hneď začal spolupôsobiť. Keď som v roku 1981 prišiel do Bratislavy, profesor Parnický bol vlastne môj prvý učiteľ na filmovej režii. My sme boli vtedy jeho prvý ročník, on sa vlastne na nás učil učiť. Martina Šulika ste videli. Už je šedivý ako ja a už je zaslúžili a všetko a naozaj mimoriadny autor, mimoriadne vzdelaný ako človek, ktorý na začiatku sa tváril tiež ako mnohí ďalší, že teóriu nie až tak veľmi potrebuje, ale on bol veľmi cieľavedomý vnútorne vždy a to, čo som ho nenaučil, sa dokázal doučiť a naučiť sám ešte oveľa lepšie, ako by som ho to kedy ja mohol naučiť. A to je napríklad študent, ktorého som od prvého dňa, od prijatia, až vtedy som ho vlastne opustil spod svojich krídel, keď urobil profesúru, keď sa stal profesorom. Profesor Palnický mal odvahu teda sa pred nami ako otvoriť nielen ako režisér, ako človek. Možno v tých umeleckých profesiách je strašne dôležité, keď svojmu učiteľovi vidíte na prsty, keď sa môžete učiť nielen na jeho úspechoch, ale aj na jeho chybách. A to učiteľa vyžaduje veľkú odvahu. Ten profesor Parnický sa dokázal pred nami naozaj otvoriť. Dávam na rozmyslenie, aby ste si vybrali, ktorú otázku chcete spracovať a na ktorú sa chcete pripraviť, aby ste ju mali na štátnicu. Prvý deň, keď som prišiel do školy, on bol vtedy dekanom našej školy, tak ja som začala rozprávať a on zaspal. A ja som na neho pozerala, že tento je ten profesor tohto školy. Vedú, on spí. Toto je fotka z takého filmu, ktorý vlastne, cez ktorý sa Sahra dostala jakoby sem. Znamená, film sa volal Céry slnka, získal na Bratislavskom festivale ako cenu. A ona sa sem na základe toho filmu dostala. Ja som zamilovala, no. A ja som ako, ja mám osud svojej mami, lebo moja mama tiež zamilovala do mojho otca a otec bol jej profesorom na univerzite. A vtedy ja som nikdy nepovedala, že ja som zamilovala alebo niečo. Ja som mu kúpila niečo, také maličké také niečo a ja som mu dala, že tam bolo napísané s láskou. To som vtedy moja slovenčina. Tak už som s pánom Parnickým 12 rokov. Teraz už žijeme, povedal by som, jakoby paralelne. Takže stále ju mám rád, ale je to viac moje decko, ako, alebo je to viac, ako, no je aj môj výtvor trochu. No. To vzájomné ovplyvňovanie je v tom, že možno ja som sa niečo učil o inej kultúre a možno ona sa cez mňa učila o európskej kultúre. Preba, čo mu to zišlo na úplne? Čo asi? Jožo! Neblázni! Poď dolu! Do čerta, kde sú tí hoči? Jožko! Zrazu je pre ňu Jožko. Teď ja mám rada len teba. Len teba! Ustoj! No
jedno, čo je, čo pozeráte. Robte už niečo! A čo pozeráte? Poďme, poďme, rýchlejšie! Ja nečítam nikdy jednu knihu. Súčasná svetová postmoderna ma tak dosť zaujíma. Ale takí autori, ktorí nie sú ako ľahko hmatateľní, Kurejší, Pamuk, ja neviem, ten Xiaoling, alebo proste akože, že paradoxne sú to všetko ako utečenci. Úprimne povedané, Sahra bola tiež utečenec. Najprv začala ako útekom do Iránu, no a potom kvôli vzdelaniu pokračovala v tom úteku do Európy. Moja matka z Jugoslávie utiekla v 7. mesiaci a utekala do krajiny svojich bývalých predkov, dávno minulých, na Slovensko. Z Jugoslávie, kde sa stala nežiaduca v rámci toho, že pomáhala partii a všelijaké takéto veci. Som sa narodil v Piešťanskej nemocnici a v takom čase, kedy vlastne sa oslobodzovalo to okolie Piešťan, takže v kryte a pri nejakej petrolejovej lampe. Vlastne som sa narodil ako pohrobok, takže nemám nikoho. Okrem tej mamy, ako jediného teda môjho priamého predka, po nej sa volám Párnický. Ja som vlastne mal dosť také dramatické predpoklady, dosť som hrával v Dome pionierov a mládeže Klementa Gottwalda v Grasselkovičovom paláci. Ja som tam bol v tej mladšej skupine a my sme sa hrali na Timura a jeho družinu, lebo to bolo teda moderné. Fero Kovár hral Kvakina, ja som hral Timura a bojovali sme spolu. Ale to, čo mi zostalo dodnes, dosť som šušľal. Jako síkavky, nehovorím nejako veľmi čisto. V tej chvíli som sa nad tým zamyslel a zároveň som aj pochopil, že dobre, v tom divadle nie je len herecká práca, neexistuje len herecká práca, hoci on teda komunikuje, ale sú tam aj iné. Od tej chvíle som sa dosť ako intenzívne začal zaujímať o réžiu. Toto je dobré teraz. Máme to ber. Simon môže byť trochu. Má tu jednu vetu malú. Tu je 28, tu je 29. Ja som čiastočne sa stal závislým na práci, na tej komunikácii s tými mnohými ľuďmi. Aj povedzme aj v tej škole, na tej komunikácii s tými študentami a tak ďalej. A môžeš ísť aj s tým dopredu trochu, s tým divadlom, tak toho budeš tlačiť pred sebou a budeš hovoriť mama. Od časov, povedzme, Stráda nálezov, kedy sme robili jednou kamerou, filmovou kamerou, točili na 35-ku a vlastne realizovali jeden diel približne od 25 do 28 dní. Dnes je to trošku tak, že je za to zodpovedný kolektív tvorcov, kolektív autorov, dramaturgia, povedzme ešte nejaký taký storywriter alebo nejaký človek, ktorý povedzme ešte niekto, kto prípadne potvrdzuje celú tú záležitosť, čiže nejaký šéf dramaturg alebo niekto podobný. Čiže sú to také veci, ktoré oveľa menej ako keby zdanlivo akceptujú toho režiséra. Keď sme tu boli my dvaja naposledy, mala som rozdriapanú sukňu. A hanbila som sa. Také vychudnuté štenie. Lebo nebolo čo do úst. Má stále dostatok tvorivej energie, takže s ním sa spolupracuje veľmi dobre. Dokonca miestami na placi vie vynahradiť rekvizitára, kostýmového výtvarníka, vlastne všetky tie pozície, ktoré sú vo filmovom štábe, takže on je veľmi taký, povedal by som na to, koľko má rokov, to je to veľmi akčný režisér. Profesionalita režiséra spočíva v tom, že je dostatočne tolerantný, aby všetkým svojim spolupracovníkom nechal primerane vyniknúť. Podľa možnosti teda tak, aby to bolo v prospech tej veci.
Je to partner, na ktorý sa dá spoľahnúť. Je to človek, ktorý je tolerantný, rešpektuje svoju pravú ruku, to znamená kameramana, ktorý je pre ňu najdôležitejší spolupracovník. Mimochodom, straty a nálezy vyprovokovali Vítla, aby urobil nemocnicu na kraji mesta. Nám spolu odovzdávali cenu v Černínskom paláci, to bolo ešte Československá televízia, tak ja som dostával za straty a nálezy a on za kalopárov. A hovorí, pane kolego, ten váš seriál se mi moc líbil, ja vám ho ukradnu. A ja som hovoril, však je už hotový, tak už teraz máte na to právo. A on do roka, skutočne do roka mal napísaných 13 dielov. My sme v tom čase objavovali pre televíziu filmové rozprávanie. Jedna z prvých inscenácií, ktoré som robil s dokrutkami, sa volala ako, volala sa Patetická sonáta. Ten názov bol podľa Beethovenovej Patetickej, ale tá predloha bola Mikola Kuliš, to bol ukrajinský autor, a samotná tá predloha, za to zavreli Tajírovové divadlo. A toto tu nikto nevedel a môj dobrý kamarát, dramaturg Štefan Havlík navrhol tento text ako k výročiu revolúcie, keď tá dramaturgia bola hraničná. Čiže keď si prekračoval, keď si išiel na hranici jednou nohou to, čo bolo povolené, a jednou nohou to, čo je zakázané, ten divák v tom vedel vtedy veľmi dobre čítať, tak pre ňo si mu podával správu, ktorá bola pre ňoho hrozne dôležitá. Vzhľadom na to, že to malo obrovskú odozvu, ako hlavne v Čechách, Česi podporili ako celý ten, celú tú vidinu toho iného videnia televízie, tak sa to, malo to potom odozvu aj na Slovensku. V Prahe bolo 27 veľkých kritík, všetci unizóno to pochválili, ľuďom sa to páčilo. Vieš, keď sa ľuďom niečo páčilo, tak proti tomu už veľmi nenamietaš. Tak sa to pochválilo aj tu a tak sa naraz začalo robiť niečo iné. To znamená, tým bola zaujímavá tá bratislavská televízia, že ona začínala prvá s takými vecami, ktoré vlastne televízie nerobili vtedy. Proste filmové rozprávanie. Som videl niektoré filmy spred 35 rokov, ktoré som robil ako televízne filmy, ako ja neviem, Pasca, alebo Najatý klaun, alebo Kára plná bolesti. Tá bola už aj Kolibská. Alebo Chlapec z Majera a podobne. To sú také ako tak silne postavené filmové príbehy a tak ako silne tak v takých výrazových prostriedkoch rozprávané, také so silnými existenciálnymi a silnými ako vnútornými témami, ale aj vizuálne robené naozaj zaujímavo. A taký zážitok som z toho mal, že som si hovoril, že má to zmysel. Čo ja viem, mal som rád Americkú tragédiu, mám ju rád stále, lebo aj dnes, keď si ju pozriete, tak sa chytíte za nos. Alebo proste, ale nie len také veci, mal som rád Straty a nálezy, mal som rád čokoľvek, však ja som robil toľko literatúry a svetovej drámy a tak ďalej. Ľutujem, že som nenatočil viac rozprávok. Ja som natočil len Šipovú rúženku, a stala sa veľmi úspešnou rozprávkou z toho rozprávkového cyklu, čo sme robili, čo robila teda slovenská filmová tvorba s Nemcami. Aj tie nemecké, tie švajčiarske a také, a tieto štáty veľmi prijali teda za svoju. Dávam ti krásu, princezna, ktorou očaríš každého. Ja múdrosť. Také sú krásne. Zdravie. Štedrosť, štedrosť. Bohatstvo. Štedrosť. Štedrosť. Malá pozornosť pre princeznu. Nechte to, veľčestvo, nechte. Odvahu. Pravdovravnosť.
dobré srdce. Lásku, lásku, ta je najdôležitejšia. A dobrého muža. Neverte mu, veličenstvo, neverte. Neplete sa do našich rodinných záležitostí. Správne, veličenstvo. Veď my sme vlastne ako jedna rodina, drahý priateľ. Dávam princeznej do daru fantáziu. Tých úspechov a tých ťažkých vecí je veľa, hej. Ja viem, že tá spolupráca je niekedy ťažká, niekedy by som povedal až konfliktná, ale vždy ten výsledok zodpovedá tomu, že obidvaja máme záujem, aby ten záber, alebo ten obraz, alebo tá situácia išla k divákovi na takej úrovni, ako si to obidvaja predstavujeme. A to je podstatné. Špičková vec sú strecha úniku, straty nálezy, južná pošta, a v neposlednej rade najatý clown, ktorý bol nominovaný kedysi na festivale Monte Carlo na hlavnú cenu. Čiže to sú také, ako by som povedal, prominentné diela, ktoré nás postavili do prvej ligy v tej dobe Československej televízie a Československého filmu. Niečo mám v tom rebríčku, akože tie pracovné povinnosti a vlastne aj tie výzvy pracovné sa mi zdajú dôležitejšie. Niekedy ako môj vlastný život. A ja si to tak uvedomujem. Ja zanedbávam zdravie, ja zanedbávam kopec vecí, ktoré som si hovoril, že keď budem v penzii, tak možno ich budem riešiť. Ja už vlastne od 65 rokov som v penzii a za posledných 5 rokov pracujem ešte viac, ako som kedykoľvek predtým pracoval. My sa stretávame veľmi tak ako periodicky na príjímacích pohovoroch, na vlastne klauzúrnych a vôbec bakalárskych alebo magisterských štátniciach. Ja by som povedal, viete, sa hovorí, že sú rôzni ľudia ako guru. Tak to je v tomto smere ho tak ako vnímame a chápeme. Keď tu sedím, tak v noci od 12. do takej 3. do rána pozerám do tých scenárov, keď už ich vypozerám dostatočnou mierou, tak potom pozerám do tých knižiek. Tu na vrchu je vlastne vrstva to, čo teraz momentálne robím. To znamená, tuto pod tým sú, čo som nedávno robil, tu sú doktorantské a magisterské práce študentov. Veľmi dobre neviem, čo ja viem inými prostriedkami rozprávať, ale ten film je hlavný prostriedok, aby som rozprávala so svetom, tak on všetko robil, aby som mohla to robiť. Aby toho som spravila. A ja som tie všetké ceny a všetké tie festivály, čo vyhrám, to je aj vďaka tomu, že on mi nutil, aby som mal čas a rozmýšľať nad svojimi filmami. A to je strašne dôležité, ja si myslím. Čo, ak sa tebe nebude chcieť? Pusti ma, blázon! S tým vzťahom, ktorý teda si utváraš s nejakým partnerom, sa zároveň ako meníš. Takže ja som bol minimálne 4-krát rozdielným človekom. Keď by sme to mali rekapitulovať, tak Katka Belová sa pôvodne volala. S ňou mám dve deti a potom bola Zdenka Studenková, jedno dieťa, Simonka, o ktoré som sa v jej rannom veku mimoriadne celkom staral. Simonka je veľmi párnická, tvrdohlava a tak ďalej. No potom 7 rokov sme boli ako s Adrianou Kronerovou. Od Kubových približne, ako začínal do prvej triedy chodiť a keď išiel na strednú, tak vlastne som ja odchádzal. Potom som bol, neviem, 4-5 rokov, alebo koľko, alebo čo, som bol úplne sám, s psami. Sa mi to celkom ako páčilo. Ten pes ti dá svoju dušu a očakáva, že mu to tou istou mierou vrátiš. Katka bola odo mňa o rok mladšia, Zdenka bola odo mňa o 9 rokov mladšia, Adriana bola odo mňa o 18 rokov mladšia, to sú také násobky a vždycky nejaké násobky. A táto bola odo mňa o 36 rokov mladšia. Ja mám takú teóriu, že v
prvom vzťahu som ja bol ten, čo bol dominantný a to ma viedlo k tomu, že som sa odputal. Nejako. V druhom vzťahu som bol vlastne viac menej submisívny. Dosť som sa podriadil tomu. Strašne som chcel, aby ten vzťah fungoval. Dostal som sa vlastne do nevýhodnej pozície. Nekašľal som na ten vzťah. Snažil som sa, aby sa uchoval. Tak sa mi to vrátilo, že ten dominantný partner zasa začal nudiť a otravovať a odišiel. V treťom vzťahu som sa rozhodol, že to nebude ani o dominancii a že to bude o dohovore. Pokiaľ niekto prejaví svoj názor, že nie je s tým vzťahom dostatočne spokojný, tak z toho vzťahu si dávame takú výpoveď, aby ten druhý si mohol zariadiť bývanie a podobne. A štvrtý vzťah je vlastne taký faustovsko, ja neviem aký, ktorý teda je profesor Fausta Margareta proste, alebo ja neviem. Možno to bolo ako už také, akože... Ja si tie vzťahy vážim. Ja tie vzťahy vlastne mám rád. A mám na ne len dobré spomienky. A teraz som už v nirváne. Predbehol som dobu. Čo by som tak negatívneho mohol vyšťúrať na neho je, že niekedy dlho rozpráva. Vtedy ja obyčajne už sa tak ošívam a vstanem a využijem tú príležitosť a spýtam sa ho potom, Stanley už si skončil. Ale on je tolerantný a naozaj na našej katedre my sa nehádame. Došlo tu k takej symbióze vlastne intelektuálnej, že sa dá povedať, že tá vlastne, tí študenti by mali vycítiť, že tá fakulta funguje a že tá katedra vlastne funguje. Pri ňom som sa stala človekom. Ja som sa naučila strašne veľa od neho. Je človek, jediný človek v mojom živote, ktorého verím absolútne. Že strašne verím. To znamená, že viem, že jediný človek, ktorý ma nikdy neublíži. To človek len myslí, že rodina, alebo mama, alebo otec tak to robí, ale to... On je strašne tolerantný, on rešpektuje moju kultúru, moje náboženstvo, všetko. Tak je starý. No, keby bol mladý, tak nebol taký tolerantný. Tak každé výhody má svoje nevýhody. Sahra je veľmi tolerantný, nepraktikujúci nejaký moslim. U nej sa nedá veľmi hovoriť, že by ona teda ten Korán si váži. Ale nemá ako ona ani ten Ramadán veľmi nedodržuje a všelijaké tie veci. Okrem iného preto, že oni keď sú na cestách, tak sa to nemusí úplne dodržiavať. Ja ho strašne veľmi mám rada, až do nekonečne. To je niečo, ako v angličtine hovoria beyond something. To je za týmito priateľka, frajerka, alebo spolubývajúca, alebo neviem, manželka, alebo neviem čo. To je za. To je čo sa nedá definovať, že ja som pre ňoho čo, alebo on je pre mňa čo. Ja viem, že on je človek, ktorý v mojom živote prišiel a nikdy neodíde. No teraz, nie, to není ako ty telefonuješ s ňou, potom prejdeš, potom ja chcem, aby si prešla do toho, lebo ideš si tam sadnúť za počítač teda, aby si vygooglila niečo. Stano je ako čínska panda, také veľmi vzácne exemplárum na televíznom a filmovom nebi a dúfajme, že ešte od tých kopcov sa bude driapať veľmi úspešne a vydrží. Najviac zo svojho života som dával práci. Najviac času, najviac energie. Neľutujem to len vďaka škole. Lebo tie osobné úspechy sú veľmi pomíjivé a v takom tom veľkom meradle sú úplne, ako naraz sú zanedbateľné alebo tak.
tí študenti ako si pretrvávajú a pokiaľ v nich nechám niečo pozitívne, nejakú vec, čo si odnesú a prípadne pokiaľ na mňa v dobrom budú spomínať, tak tam mám nádej, že ešte chvíľu budem zotrvávať v ľudských mysliach, ktoré cez týchto ľudí. Ináč si myslím, že ako taká tá, taký aj ten kvázi, ten úspech filmový, alebo ja neviem, alebo taký, alebo niečo je dobré, niečo sa aj divákom páči a podobne. A mal som to rád, že keď sa divákom niečo páčilo, keď sa to páčilo aj odbornej verejnosti a tak ďalej. Tak vtedy som bol ako spokojný, alebo bol som na také chvíle akoby, ako aj hrdý, alebo čo. Ale tá skutočnosť, že ten život ti tak ako sa stále zužuje a zužuje a je stále ako bližšie k tomu koncu a ty si uvedomuješ, že ten koniec vlastne tieto veci čiastočne ako zmaže a nie sú podstatné a že nezmaže to, čo zostáva v ľuďoch. A ja teda v tých ľuďoch som viac zanechal možno v tých študentoch ako v komkoľvek inom.